Borsko Mikuláši je v týchto dňoch mimoriadne veselo. Celá dedina je hore nohami, vedie tu trojdňový fašáng. To sú naše Vánoce, fašángy. Tak sa pije, tancuje, veselí sa. Tak to k tomu patrí. Koľko sa na búroch vypije slivovice počas týchto 3 dní? Na búroch slivovice? Hodne. Ale taký jeden potok. Zatiaľ, čo v mnohých dedinách fašiangy oslavia za pár hodín, na búroch si domáci na tento sviatok veru extra potrpia. Fašiangy rok čo rok oslavujú najlepšie, ako vedia. A to od nedele až do útorka. Dokonca mnohí majú aj dovolenky. Nedelu to začína, idem do kostola, potom je Maxiko. A po ponzeli, úterý sa rozdelíme, partia, ideme buď do Mikuláša, alebo do Petra. Pozdravujem Kautáru. Aj skáčeme šable normálne, pekne, krásne, najlepší fašák na búro. Búrani, ako sa miestnym hovorí, nedajú dopustiť najmä na tradície. Jedna hovorí o tom, že každý chlap má počas fašiangov sedieť v krčme. Ak ho šablári nájdu doma, tak to dopadne. Hore! Vy prečo neste šenku? No, lebo ja poslúcham ženu. Chyba, že? Pôjdem aj ja za chvíľu do šenku. Šablári takto obídu celú dedinu a niekde aj zatancujú. Bez kroja a šable by to však nešlo. To je originál ruská šabla. Odkiaľ ju máš? To mi otec donesol z Ruska volakedy. No a toto je zatiaľ len šablár pozorovateľ. O pár rokov sa ale vraj určite pridá do tímu. Keď aj ocnem veľký, tak budem aj to ja robiť. Sa ti to páči, takáto tradícia? Áno. Od Popolcovej stredy ale zábava končí a nastáva 40-dňový pôst. Pýtali sme sa domácich, či ho ale naozaj dodržia. Ja asi ne. 40 dní to by nevydržal. Koľko dní vydržíš? Ale 4. Pre TV Region Dominika Piovarčiová a... Buranský šablár!